Takže zdravím milých divákov, zase je tu so mnou, ja som Mohikan.sk, zase je tu so mnou môj kolega Svampy. Proste to platí zo včerajšieho dielu, väčšinu si asi nepočuli, lebo sme mali zase moc zvuky, takže dúfame, že toto budete počuť. No, samozrejme, dúfame. Ešte čo by som vám tak povedal? No, tak poďme. Takže tu na náš YouTube, pritom je to YouTube. Single player. Ináč asi teraz som vydal konečne to prvé video. Takže tak. Dúfam, že počujete si to, ne? Takže dúfam. Go race. Takže prvý pôjde kolega, toto, high jump, ja pôjdem potom derby. Takže tak. Alebo to spravíme naopak. Ja, že nie. Kúkaj, ja to dokážem takto aj keď som otočený na teba. Dobre. Takže predám slovo. Takže čaute, no ideme high jump, čo je vlastne skok do výšky. No. Mala by som hovoriť hlasnejšie, lebo ma minule nebolo počuť. Teraz neviem, čo si mám vybrať. Môžete poradiť, že čo je najlepšie auto. Podľa mňa sú všetky rovnaké. Toto je moje najobľúbenejšie, lebo ma fascinuje. Takže ideme a nebudem to, budem sa to skúsiť obiehať, ale nebude to nič moc. Tak nič. Keď sa chcete vyšvihnúť, tak stlačte ten shift. Šťastie mi to pomohlo. To je asi moje najlepšie umiestnenie. Čo som ešte v živote nepotreboval, pretože som tam rád. Kolega hovorí, že raz bol prvý, no ja som možno ani nebol ešte v tých miestach, v tých najlepších. Toto mohlo byť vyššie. Nestlačaj veľakrát shift. Intelekt. Takže sme späť. Tak ideme hrať derby. Čo iného nám ostáva? Prečo si nezapol stopky? Takže dúfam, že ma bude počuť. Takže budem hovoriť trošku hlasnejšie. Dobre. Dúfam, že zo včera si počuli, čo všetko budeme nahrávať spolu. Ak nie, tak to opakujem tak. Eurotrack Simulator. San
GTA San Andreas, Flatout, Minecraft, Modko, ešte čo Worms 2, moja obľúbená hra. No tak! No, tak to bude asi tak začiatok všetko. Proste to bude pribúdať. Hej, ja sa chcem otočiť iba za Buratová! Takto, pek. Presne. Čo ďalej? Sa mi to také netrvá. Však to je ona po prvé a po druhé platia vám sex. Zo mňa sa dymí! A z nej nie? Play fair. Jak veľa som ubral, iba to som to trošku naraz. To máš za to! Neviem za čo, ale máš to za to! Ty! Hen ten horí. Uzmát! Pardon, zase pardon. Pekne. Pekne. Toto má sere. Úplne mini hilník. Ja ho chcem zničiť, ale... To není fér! Hej. Ja ho to nie... A oni proste prídu... To není playfair. Ani jedna. To koľko mám života? SOS! To vidíte napríklad jednu mŕtvolku, teraz som poviem prečo. Tu je ešte jedna. Dobre, takže to riskneme. A ideme. No, ty si veľký borec? On sa mi vyhýňa. Videli ste to? Videli? Ja som myslel, že explodujem. Co teď? Co teď, tati? Tatíku, co teď, vole? To čo bolo? Pokiaľ ste to nevideli, tak si to pretočte naspäť. To ste mali vedieť, ako to bolo. To bol zákrok Franka Marflora. Village Metal. Nie Village Metal. Som prvý! Dobre, takže si ideme kúpiť. Čože to máme zamknutý? Prečo? Že to je zamknuté? Dobre, takže si kúpime Blaster XL. Idem si ho pekne vytuningovať. Neviem čo to je, ale chcem to. Toto chcem. Všetko čo súvisí s motorom, tak to chcem. Čo? Prečo sa nemôžem zobrať? Aha. Dobre, takže toto bude konec dielu, taký kratší. No dobre, takže sa vidíme na budúce. S Bohom!